Nebudem sa pýtať, dokedy budeš robiť v Goleve, zrejme budeš tam robiť čo najdlhšie, alebo máš nejaké iné plány? Tak toto bol vždy môj plán a sen robiť v krásnom, veľkom a novom fitness centre, ktoré je vybavené naozaj špičkovo. Takže ja by som sa tu udržal najradšej čo najdlhšie a budem robiť preto všetko. No, povedzme do konca tej súťažnej kariéry, ktorá vlastne súťažou v Košiciach by mohla byť opäť naštartovaná. Máš v pláne okrem majstrovstiev Slovenska a prípadne účasti na majstrovstvách Európy absolvovať v tomto roku aj nejakú inú súťaž? Určite sa zúčastním súťaže v Starej Ľubovni, ktorú absolvujem každý rok. Absolvoval som vždy, okrem minulého. A takisto by som chcel ísť na pohárovú súťaž do Dánska, ktorá sa mi ľúbi ohodnotením predekárov. Je tu ten Load Cup, ja som aktuálne rozprával s Milanom Čížekom. Kvôli tomu, že objavila sa informácia na stránke SAKFST, že táto súťaž nie je súťažou, ktorá je v rámci IBB. Odpoveď Milana bola taká, že teraz keď boli v Španielsku, tak vedúci funkcionári IBB povedali, že túto súťaž v Dánsku organizuje súkromná osoba, ktorá zatiaľ nemá oficiálny súhlas od IBB, aj napriek tomu, že táto súťaž sa objavila v tom oficiálnom kalendári. Čiže ak ten Dán, ten dotyčný organizátor požiada IBB, dostane súhlas a možno sa podarí túto súťaž zmanéžovať tak, aby si sa aj mohol zúčastniť aj ty. A zaujímalo by ma, ako to vyzerá, alebo aké sú tvoje predstavy súvisiace s jeseňou. Vieš veľmi dobre, že jeseň je veľmi, veľmi zaujímavá. Okrem majstrovstiev sveta, kde zrejme by si sa chcel dostať, je tam aj Arnold Classic Europe. No ja po svojej takmer dvojročnej prestávke chcem absolvovať tento rok každú jednu súťaž. Čiže napríklad teraz majstrovstva Slovenska, pohárové súťaže, ak sa kvalifikuje majstrovstva Európy, to isté. Arnold Classic Europe a majstrovstva sveta, samozrejme predtým, ak budú kvalifikačné súťaže, čo určite budú. Toto je môj plán na tento rok. Zákonite prichádza otázka, že či aj jeseň bude v klasickej kulturistike? Určite. Tento rok chcem súťažiť celý v klasickej kulturistike. To je správne rozhodnutie. Ja si myslím, že tá klasická kulturistika je ako šita na teba. Aj keď nehovorím, že svalej hmoty nemáš na to, aby si súťažil aj tej hmotnostnej. Spomenul som si, alebo uvedomil som si jednu skutočnosť, ktorú si mi povedal. Hovoril si, že dietuješ už 8 týždňov? Áno, 8 týždňov už dietujem. Ako máš premyslenú prípravu na majstrovstvá Slovenska, prípadne na tú Európu? Kvôli tomu, že do Slovenska nám ostáva 60 týždňov, čiže tá dieta v tom prípade bude extrémne dlhá. Ako som aj spomenul na začiatku, ja som predietoval celý minulý rok a nemusel som. Čiže ja som si už tak zvykol, že mi to príde normálne. Nebývam hladný, bývam akurát tak niekedy viac unavený, ale robím sacharidové vlny, čiže keď prejdú 3 dni, tak 4. deň mám 4 gramy sacharidov, čo ma úplne nabije a fungujem zase v poriadku. Skús dať jedálny lístok, to by ma zaujímalo, lebo čo vlastne zješ počas dňa kvôli tomu, že absolvuješ dvojfázový tréning, funguješ ako osobný tréner, čiže vlastne pracovne si veľmi vyťažený. Ako to vyzerá počas dňa s tebou, čo sa týka tej stravy? Tak ráno raňajkujem o 6. hodine, zvyčajne je to 10 vaječných bielok, BCAčka, AMBčka, káva. O 2 hodiny na to je tréning, po tréningu dám extra pep, AMB, pol hodinu na to dám prvé jedlo, to je 200 gramov kuracieho alebo hovädzieho, k tomu dávam polsačku ryže, o ďalšie 3 hodiny zopakujem zase 200 gramov mesa, ale bez ryže, iba so zeleninou, o ďalšie 3 hodiny dám opäť 200 gramov mesa, polsačku ryže, 2 hodiny na to mám tréning, po tréningu dám vitaminy, prídem domov je 9 hodín, dám si 200 gramov hovädzieho stejku, BCAčka samozrejme a ďalšie vitamíny, idem spať. A pred spaním si ešte ale nachystám proteín od A1 Hyten. Keď idem na WC, tak okolo tretej zvyčajne ho aj vypijem v noci.
Čiže vlastne podporuješ ten nočný anabolizmus aj príjmom tých bielkovín počas noci, kedy sa vlastne zobudíš, tak? Ešte skúsil som to týchto 8 týždňov a celkom to funguje. No, povedz mi, kedy si varíš, kvôli tomu, že keď si tak spočítanom v hlave, tak zješ okolo 800 až kilo, 800 gramov až kilo mesa. Nejakých 600 až 800 gramov mesa. 800 gramov mesa denne zjem. A kedy si varíš? Varím si ráno. To je moje vlastné prebudzanie a štartovanie do celého dňa. Čiže moje ráno je varenie. A fungujem tak, odkedy robím kulturistiku. Vôbec si nevarím večer. Čiže ráno staneš, navaríš, rozdeliš do misiek, misky zbalíš do tašky. Rozdelím do misiek a idem do práce a vôbec mi to neprekáža, ani ma to neobmedzuje. Ako som povedal, je to moje štartovanie do dňa. Proste si na to zvyknutý, neriešiš to. Presne. Paráda. Zaujímalo by ma, či máš nejakú chuťovku, čo sa týka toho jedla, kvôli tomu, že vieš veľmi dobre, že v súťažnej kulturistike dieta je dobrá vec, ale z času na čas ju treba porušiť. Čím ty porušuješ túto diétu? Čím ju porušujem? Minulý rok som neporušil diétu ani raz. Ani raz. Za minulý rok, ktorý som dietoval a nemusel som zjedol možno dve pice. Dve. To bolo moje porušenie. A už teraz v predsúťažnej diete neporuším určite ani raz. Ja som veľmi prísny na seba, veľmi. OK, tak opýtam sa ináč, keď budeš navyšovať tie sacharidy, čím ich navyšuješ? Nehovor mi, že stále rýžou a rýžou. Navyšujem ich rýžou, navyšujem ich ovocím, čiže buď jablko alebo banán. A navyšujem ich, ráno si dám ovsené vločky so sušeným ovocím, zvyčajne slivky. Ale rozpočínam do 4 gramov na telesnú váhu. Jasne. Čo sa týka tých sacharidov, povedzme v ten odpočinkový deň, máš ich rozdelené rovnomerne do celého dňa, alebo povedzme v dopoludňajších hodinách zješ tých sacharidov viac a popoludňajších menej? Čo, do tej 7 hodiny ich mám rozdelené, v každej dávke niečo. A posledné jedlo je už zase len bielkovina. Čiže už posledné jedlo nedávam na sacharidy. Jasne. Pred spaním. Jasne. My sme sa o tom rozprávali pred tými 2 rokmi. Teraz počas tej dvojročnej prestávky vlastne sa nestretávali, ale keď tak sa zamyslím, celý vlastne tvoj život teraz vyzerá tak, že len trénuješ, ješ, trénuješ, spíš. Máš vôbec čas na nejaké koničky, na nejaké záľuby? Igor, ja mám teraz taký zápal, že moja práca a šport ma naplňa nadovšetko. Čiže žiadny iný koníček nemám, pretože toto je môj najväčší koníček. Ale priateľku predpokladám máš? Priateľku mám, vychádza mi veľmi v ústretí, pomáha mi, dôverujeme aj v tom, že mi navarí presne to, čo od nej vyžadujem. Nebojím sa, že by mi do toho dala trochu oleja, alebo trošku cukru, alebo keď poviem neosol, tak neosolí. Počúvaj Tomáš, ja to preruším, keď môžem. Ako dlho ste spolu? Sme spolu 7 mesiacov. No, keď som myslel, že trošku kratšie, ale hneď by som povedal, tak to ju prejde. 7 mesiacov, to je dosť dlhá doba. Čiže vie, aký si, pozná všetky plusy a minusy a napriek tomu ste ho vydržala, tak? A od prvej chvíle sa takto ku mne chovala. Preto mám veľmi to rád a preto si uvážim. A bývate spolu? Bývame spolu momentálne. To znamená, že vlastne keď prídeš do Košíc, tak budete sprevádzať. Mám pravdu? Presne. Dobre Tomáš, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím proste, nech sa darí. Vravel som, že prídeme sa za tebou pozrieť s našou kamerou 13. februára. A vlastne, ak budeme mať cestu do Žiliny, určite sa za tebou prídem pozrieť kvôli tomu, že zaujíma ma, akým spôsobom sa bude vyvíjať tvoja forma. A ja verím, že už v Košiciach budeš v špičkovej forme a povedzme, že vyhráš tú svoju kategóriu klasických kulturistov. Ďakujem Igor a tým sa budem snažiť ísť aj do tých Košíc. OK. Prajem príjemný večer, všetko dobré. Ďakujem, podobne. Maj sa, ahoj.